Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Ministerka zdravotníctva prehovorila: Toto je pravda. Odchádzajúca ministerka zdravotníctva Zuzana Dolinková, hlas SD, prišla s prekvapivým vyhlásením. V reakcii na šíriace sa zmetočné informácie o jej údajnej nečinnosti vo funkcii odhalila, že v skutočnosti viedla až 15 rokovaní so zástupcami zdravotníckych organizácií. Táto informácia prichádza v čase, keď sa politická scéna pripravuje na zmenu na čele rezortu zdravotníctva. Ministerka versus Opozícia, kto hovorí pravdu Dolinková sa ostro ohradila voči tvrdeniam, že sa počas svojho pôsobenia ani raz nestretla so zdravotníkmi. Pravda je diametrálne odlišná, vyhlásila rezolútne na sociálnej sieti. Musím uviezť, že som viedla až 15 takýchto rokovaní, stretnutí a dialógov so zástupcami, ktorých včera prijal aj prezident Slovenskej republiky Peter Pellegrini, dodala ministerka, čím vrhla nové svetlo na celú situáciu. Tieto vyjadrenia prišli ako reakcia na kritiku zo strany Koaličnej slovenskej národnej strany, ktorá ministerku vyzvala na bezodkladné stretnutie s lekárskym odborovým združením. Slovenská národná strana vo svojom stanovisku uviedla, je nepredstaviteľné, ako za celý kalendárny rok nemala Zuzana Dolinková žiadne stretnutie s týmito predstaviteľmi, ktorých včera musel prijať prezident Slovenskej republiky. Politické manévre v pozadí celá situácia sa odohráva na pozadí významných politických zmien. Dolinková už doručila svoju demisiu prezidentovi Pelegrinimu, ktorý ju však zatiaľ neprijal. Čaká sa na návrh nového ministra zdravotníctva od premiéra Roberta Fica, Smer Predseda hlasu SD Matúš Šutaj Eštok medzi tým oznámil, že na post ministra zdravotníctva navrhli Kamila Šaška, súčasného štátneho tajomníka na ministerstve hospodárstva.